Ja vás zdravím u ďalšieho videa. Dneska to bude trošku iné video. Dneska spravíme takú menšiu zmenu. Dnes nebudeme čistiť, ale budeme pokračovať s kadinou. Ako som už spomínal v predchádzajúcom videu, treba tam ešte opraviť nejaké veci v motore, takže dneska sme sa pozreli na túto časť. Povedať, že série kady, ktorá sa bude na konci potom predávať. Tak tu máme motor z kadiny. Je to 2 liter SDI, teda motor bez turba. Čo budeme teda dneska robiť? Palivové čerpadlo, regulátor tlaku, ktorý som už odmontoval. Dopredu chcem upozorniť, že toto nie je žiadny videonávod, ako opravovať auto. Preto video bude zrýchlené. Začneme výmenou pumpy alebo čerpadla palivového do práce. Čerpadlo je vybrané, tu si môžete všimnúť, táto časť sa spája s váčkovou hriadelou a tu je vidieť vydranie, ktoré sa časom stalo opotrebovaním, tu a tu. Toto je nové čerpadlo, žiadne vydranie tu nie je. Takže musíme teraz vyčistiť tam, kde čerpadlo bolo a môžeme tam dať nové čerpadlo. Takže nové čerpadlo už tam je. Teraz namontujeme regulátor tlaku EGR ventila alebo menič tlaku. Musí ísť tam, takže sa môžeme do toho pustiť. Super, všetko máme pozapájané, je tam aj regulátor, nové čerpadlo a môžeme ich štartovať. Zdravím, dneska máme ďalší deň a dneska máme na robotu prevoz jednoho auta, ktorému zlyhala elektrika na vstrekovačoch. Odvezeme ho k elektrikárovi a dneska tu mám aj 2 pomocníkov, môjho brata a kamaráta, mechanika, ktorí mi budú pomáhať. Chlapci, dajte čau. A my sa môžeme pustiť do roboty. Však a kde sú tie one? Gurtne.
Daj. To už mám ja, hej? Potom cukričky by mali ísť z tejto strany. Už je to asi. Tento si ešte zlož dole asi. No nie, toľko to stačí. Toľko stačí, to nemusíš dávať len tak vysoko. To ide o to, aby si to dal hore a tlačilo dole. Lebo teraz to budeš mať na oného. Dobre, že to máš vysoko. To je dole. Teda nízko. Počkaj, tak. Takto. Tu na to pridrž. Tu na to pridrž. Jedno, druhé. To môžeš dať preč, no. Druhá strana je? Gurtne by vždycky mali byť buď jedna aj druhá tu, alebo jedna druhá tu, lebo oni sa šponujú. Ale nevadí, druhá strana je spravená a to už nemá kam ísť. Však ideme len oné. Čo? To normálne iba oného. Co? Soundí a toto. No, môžeš doplniť. No? To kľúče sú vnútri? No. Nedostaneš sa tam? No. To je ukáž zezadu. Ja tam skočím zezadu. Ja tam nevedem, ja tam to. Ale on je pavúk hajzlový, ty? No bež tu zadu. Bež ty pavúk hajzlový. Je tam rýchlosť aj ručná minia. Čo dobré. Dobre. Môžeme ísť? Ideme. Zafajčíme a ideme. 8:30, takže Akurát. hej, šiel dole do garáže a tam som išiel Nepravidelne dávam. No a úplne, že som skackal. Ale úplne pri nízkych otáčkach som vedel prejsť, ale už keď som pridal plyn alebo nič konec. Tam mi zasvietila aj kontrolka, jedna aj druhá, aj žhavenie, aj motor. Ja som išiel potom po nivách niečo pobehať, vrátil som sa naspäť a normálne som došiel domov. S tým, že iba keď som pridal moc plyn v tejto. Ale akože keď som išiel normálnou rýchlosťou aj v Bratislave, že 50-60, bolo v pohode, došiel som domov, nechal som auto tak. Prišiel som sem, tiež pomaličky všetko, tu sme nastrikali sprej na 4. ony, lebo som dal na diagnostiku, zistil som, že 4. strek, tu sme nastrikali na ten jeden oný kontakt sprej, dal som to tam a auto išlo normálne v pohode. Išlo na STKčku, vrátilo sa z STKčky, auto už bolo oného, auto už svietili kontrolky, už sa to nedalo vypnúť, už nič. Auto máme naložené, pôjdeme ho teda odviesť, môžete sa pozrieť. Predstavím vám Kvetku. Je to Audi Q7. Kupovali sme ho iba s účelom ťahania vozíka. Takže zaujímal nás len motorický stav, nezaujímala nás výbava a nezaujímalo nás ani vizuálny stav. Takže tetka Kvetka je určená len na ťahanie. Takže pomaličky sa môžeme vydať na cestu. Ideme vlastne len do mesta. Tam auto zložíme, necháme ho tam a vozík bereme späť. Prácho s Marošom pôjdu za mnou druhým autom, pretože mám potom ešte nejakú robotu s Kadinou, takže ju využijem ešte. Dnes by som ešte mal odviezť nejaké veci do šrotu, pretože robil som garáž. Chcel by som aj u mňa v garáži robiť auta,
čistiť interiéry hlavne teda a po prípade možno, že nejaké leštenia, ale hlavne chceme znova s bráchom rozbehnúť autá, ktoré budeme dovážať, dáme ich do nejakého stavu a budeme ich predávať. Takže potrebujeme hlavne priestory, potrebujeme miesta, kde to budeme robiť, pretože u brata sa nedá všetko robiť, takže auto, ktoré by sme doviezli, by bolo opravované u brata v garáži. Ja by som nemohol ďalej čistiť klientom, ktorí nemajú priestor nechať si vyčistiť auto. To sa hlavne týka ľudí, ktorí žijú v bytoch. Preto som vlastne vymyslel k tomuto mobilnému čisteniu toto. S bratom hlavne sme začali dovážať autá, lenže začiatok bol taký, som bol profesionálny vojak, 11 rokov, ale som mal stále taký ten vnútorný pocit, že chcem niečo viacej, chcem aj niečo vlastné, chcem hlavne pracovať aj s autami a podobne. S bratom sme boli stále tak nastavení, že by sme auta opravovali a dovážali, ale popri práci ako profesionálny vojak nesmiete byť podnikateľ, nesmiete mať živnosť, nesmiete nič. Ak máte nejaké príjmy, ktoré nevyplývajú teda z tej práce toho vojaka, tak dostanete previerku, čo je problém. Takže som sa rozhodol, že pôjdem do civilu po 11 rokoch a že začnem čistením tých interiéru aj exteriéru. Na to musia byť prispôsobené aj priestory, ktoré som hľadal, chcel som do prenájmu, ale proste vždycky bol nejaký problém. Strašne veľakrát som sa popálil na veľa ľuďoch. Niektorí ma oblbovali aj 1-2 mesiace, než vlastne mi povedali, že mi ten priestor buď nedajú, alebo mi ho nechcú dať, alebo proste nejaký problém vždycky bol. Na chvíľku som sa dostal na jedno miesto, ktoré je presne určené na detailing, kde to ale bohužiaľ nevyšlo, pretože pán, ktorý to mal v prenájme, z tejto dohody ustúpil. Aj keď sa nejaké miesto objaví, tak ja ho prakticky nedostanem, pretože už sa mi aj stala konkrétne jedna vec, kedy som zavolal realiťákovi, ktorý mal priestory, ktoré by mi vyhovovali. A po asi 2 dňoch mi zavolal, že vlastne majiteľ s tým nejak akože nesúhlasí, že by sa tam teda čistili auta. Čo pán realiťák vymyslel, bolo to, že zavolal jemu typkovi, ktorý sa venuje rovnakej činnosti a vedel, že on tiež bude zháňať priestory. Takže asi po nejakom mesiaci, keď som išiel okolo tohto priestora, už som tam videl jeho logo, jeho cenník, jeho služby a zrazu už to išlo. Ja sa vykecávam, vieš? Ja sa vykecávam, tak... Ale ináč ono ho trošku to trasie, keď ideš. Neviem, že či nejak nevie podradiť, alebo čo? Však tá Audina. No a co? Kúpime druhé, ne? Mali by sme. No, ty kokos. To zložíme aj Jeden z mojich priestorov. Vidím, že je využitý. No, však vidím aj ja, že je maximálne využitý. Ste hrozne frišky, ja som to ani nenatočil. Čo? Ste hrozne frišky, ja som to ani nenatočil. Jak to odvazujeme. No, myslím, že tento tu ostane navždy.
Ináč aj ten by sme tam mohli natlúť za pán pokoj. Tu, ho natlúť za hotovo. Nebo privariť. Tady Fero. Tak počkaj, keď ti to nepojede ďalší mesiac. Keď si taký dobrý kamarát s ním, že či by nám nevedel premerať, prečo nám nejdu svetla. Ale vozík boky svietia. Na, Maru. Ručnú, no. Máš to nami? Vůbec pohotovovat. Ne? Môžem? Môžeš, no. Poď, poď, poď. Dobre, Peťo, dobre. Stačí. Poď, no. Poď. Krásna F-150. A ja mám strašne moc rád americké V8, jednu dokonca aj mám. Je to Jeep Grand Cherokee 5.7 V8 Hemi z roku 2005. Vždycky som mal taký sen, že si kúpim americkú V8, rozoberiem ju a zložím. Presne ako to robia v tých videách v Amerike. No, nebolo to úplne také jednoduché ako na tých videách samozrejme, ale podarilo sa. Auto som poskladal, takže aj na tú Heminu sa pozrieme niekedy. Takže aj tam sa budeme, aj tomu sa povenujeme. Aj tejto Hemine. Toto bol jeden z tých priestorov, ktoré som vám spomínal, o ktorý som mal záujem. Neviem, či teraz tu niečo je, či tu niečo... Čo to? Pozrieť. Hej, sú to nejaké Coca-Coly. Je tam nejaký sklad. Tak nakoniec je ešte dobré, že sme zobrali aj druhé auto. Pretože prišli sme na miesto a zistili sme, že náš vozík nesvieti, nebliká, netrúbi. Prúd ide do zásuvky, prúd ide aj do vozíka, ale nejde do tej rampy, na ktorej sú svetlá. Takže teraz pôjde Kadina za mnou, budeme robiť svetlá, ideme ku mne domov a ideme sa na to pozrieť. Budem to se čekám, je ještě. Nedávaj. Ještě navíc. Kde? Tady je Aha, jeden dobre. navíc. Tak už si nemyslí. Ty kokso, to je strašné, že? Ale skúsim ho prvne vyšubovať. No tak vieš, ten vozík sme nepoužívali jak dlho a A teraz sme začali hrubo. no, tak pred odpalilo kontakty. Fúr jezdí. Či jezdí každý týdeň pomaly. Ešte je to na stríkame, ne? Aby to bylo na schvápí. To bude celé prehrzané. Nič.
Dobre, svetla fungujú. Daj jednu smerovku. Druhú. Dobre. Daj teraz brzdu. Výborne. Daj spiatočku. Výborne. Daj hmlovku. Dobre, všetko svieti. Dobre, takže všetko svieti. Museli sme to vymyslieť takto. Pretože odišla nám zástrčky. Teraz ideme ku Marošovi. Ideme naložiť nejakú paletu a pôjdeme naspäť domov. Tento vozík, ktorý máme, ten sme kúpili asi pred 4 rokmi. Bol celý rozmontovaný, natretý, spravená nová kabeláž, dáme nové svetlá, boli tam robené nové brzdy a všetko bolo robené tak, aby sme mohli s ním v kľude jazdiť. Pred vozíkom sa vozí tak asi posledné 2 mesiace, takže nejaké chybičky a nejaké závady sa určite ukážu. Videli ste, že tam prehnili káble. Spravíme to tak, že vymeníme kompletne celú kabeláž, čo sa týka vo svetlách. Takže my teraz pôjdeme k tomu Marošovi a ja sa vám potom ozvem. Dneska už máme hotovo, kadinu sme boli umyť a my sa uvidíme zajtra. Zajtra pôjdeme čistiť kvetku, tým by sme asi tento týždeň aj ukončili. Tak zatiaľ čau. Dobré ráno, tak máme ďalší deň. Dneska sa budeme teda venovať tete kvetke. Nebudeme ju tepovať, nebudeme ju nejak extra čistiť, ide iba o základné nejaké povysávanie, vyčistenie plastov. Nie, že by nepotrebovala viacej, ale není na to čas. Včera sme robili prevoz toho Passatu, potom sa nám vlastne pokazil vozík, teda osvetlenie, tak sme to nejak zbastlili, aby to aspoň fungovalo, pretože vozík sme potrebovali ešte na prevoz stĺpov betónových. Potom, keď sme sa vrátili, išli sme vyčistiť kadinu a víto. Kadina je nafotená, je na internete, je tam rok starý štartér, sú tam nové kotúčové brzdy, nové platničky, nové brzdové strmene, nová brzdová kvapalina. Sú tam pomenené aj nejaké brzdové hadice, alebo teda trubky. Nové EGR, nový regulátor tlaku výfukových plynov, nová palivová pumpa, nové číslo teploty paliva, nová chladiaca kvapalina a teraz si možno, že ani na všetko nespomeniem. Takže dalo sa to nejak dokopy a vlastne ešte rozvody. Rozvody robil predchádzajúci majiteľ. Je tam Yellow! Venčí psov, nalepený papierik o rozvodoch,
takže ja som rozvody neriešil. A samozrejme, že klasický servis, olej, filtre, tieto veci sú vyriešené. Včera sa stala taká vec. Ja som síce na kameru rozprával, aj som nahrával, aj som veľa porozprával, ale potom som vlastne zistil, že kamera nenahrávala, lebo sa mi zaplnila pamäť všetkými videami a budem to strihať. Takže keď tam budú nejaké nedokončené vety alebo niečo, teda nejaká nedokončená myšlienka, tak sa dopredu ospravedlňujem. A pokiaľ by vás to zaujímalo ďalej, tak mi len napíšte do komentárov, čo vás zaujíma a ja to nejak dopoviem. Ale spomínal som tam, ako som začínal a aké problémy som na začiatku mal. A potom som spomínal aj nejaké plány do budúcna s tým, že tam je ten Jeep, tá 5.7 V8, ktorému by som sa chcel začať venovať a spraviť si z neho takú víkendovku. Takže to budem určite natáčať, určite sa s tým pochválim. A my zatiaľ môžeme ísť pracovať. Myslím, že ho nemusím nejak extra predstavovať. Je to naše pracovné auto, takže v takom stave asi aj je. Aj keď si nemyslím, že to je nejak strašné. Takže pustíme sa do roboty. Máme povysávané a určite ste si všimli, že potrebuje viacej lásky toto auto a preto by som mal taký návrh, že keď bude čas, toto auto by mohol byť taký menší projekt s tým, že by sme kompletne vybrali interiér, celý by sa vyčistil, koberce by sa kompletne celé vytepovali a kompletne by sa vyčistili aj sedačky. Nielen vytepovali, ale aj koľajničky, všetko by sa vyčistilo. A potom tieto veci by sme objednali potom z Číny a vymenili by sme ich. Skúsime aj tieto tlačítka, tieto plasty a plus nejaké veci, ktoré sú zničené. A spravili by sme taký, možno, že by sme vymenili aj toto. Nemáme rád túto farbu. Takže by sme spravili takú rekonštrukciu interiéru. Takže ak by ťa takýto content zaujímal a chcel by si to vidieť, napíš do komentárov. Ja už idem teraz čistiť plasty.
Kam? Sem? Áno, ešte to zložiť. Ďakujeme. Ďakujem. Dva. Dva si môžem zobrať? Áno. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Jeden je pre teba, Nie, to si môžete nechať. jeden je pre teba Ďakujem. a jeden je pre teba. A môžete ich predať znova. Ďakujeme. Kvetka je hotová, môžeme sa ísť na to pozrieť. Dneska sa len vysávalo a čistili sa plasty. Spravil som gumené rohože, tak sa poďme na to pozrieť. Tu je aspoň vidieť, že aj obyčajné základné čistenie má nejaký zmysel a myslím si, že je to oveľa lepšie takto. Menšia zmena plánu, prišiel mi palivový filter na frndu, tak ho idem vymeniť a potom sa pustím do tých motorov. Dobre, takže filter sme vymienili. Ideme sa pokúsiť naštartovať. Necháme ho párkrát, nech si naťahá. A uvidíme. Skúsime. Výborne. Super. Už som sa prezliekol, pretože idem rozoberať tento motor. Tak sa idem do toho pustiť.
sa mi mobil. Nenatočil som vám úplne všetko z rozoberania motora a myslím si, že asi je to aj zbytočné. Dopadlo to asi dneska nejak takto, dal som dole hlavu a budem pokračovať zase na budúce, keď bude čas, pretože teraz už mám nejaké povinnosti iné. Takže toto bude koniec tohto videa. Preto ťa chcem poprosiť, ak sa ti aj toto video páčilo, môžeš mi dať like. Ak ma ešte neodoberáš a páčilo sa ti tiež toto video, tak ťa poprosím, daj mi odber a zvonček, aby ti ďalšie videá neušli. Alebo môžeš ísť na môj Instagram veda_detailing, kde si môžeš pozrieť aj iné moje práce. A ja sa teraz s vami lúčim a zase na budúce. Čaute.